Približne pred rokom som podnikol najväčšiu cestu svojho života. Navštívil som Nórsko. A počas tej cesty ma napadla myšlienka, ktorej sa už nedalo zbaviť. Predať dodávku, kúpiť auto s pohonom 4x4 a prejsť celý Island. Bol to taký môj ďalší malý cestovateľský sen. A podľa mňa je veľmi dôležité si tie sny aj plniť. A toto je ten môj. Čaute, ja vás vítam už priamo z Islandu a momentálne sa nachádzam na Stoknes, kde som chcel začať také menšie vlogovacie video a celkovo z celého tripu som chcel hlavne točiť, ale ako si môžete všimnúť, vonka je taký vietor, že rozprávanie na kameru je absolútne nemožné, tak som sa to rozhodol nahrať aspoň tu takto v aute. A vyzerá to tak, že opäť celý trip budem viac menej asi len fotiť, pretože počas celého obdobia tu má viac menej pršať a fúkať vetor, čiže bude to asi nemožné a pustiť drona do vzduchu vôbec nepripada do úvahy, takže asi toľko k tomu. No a momentálne dnešnú noc som strávil tu priamo pri Stoknes, kde je taká vikingská krčma a hneď vedľa nej je kemp, ktorý stojí zhruba 17 eur na noc, ale máte v ňom zarátaný aj vstup priamo sem do Stoknes, čiže na tom viete ušetriť. Ale ak by ste sa rozhodli ísť iba priamo do Stoknes, tak tam stojí vstup 7 eur a nie je to až tak hrozné. A určite sa sem oplatí prísť, lebo je to tu fakt nesmierne nádherné a pre mňa je to asi najikonickejšie miesto z celého Islandu a fakt som sa sem najviac tešil. Čiže som veľmi rád, že sa mi sem podarilo prísť a je to tu super, len škoda toho vetru, pretože behám tu už asi 3 hodiny s foťákom a doteraz som sa riadne najedol toho piesku a mám ho aj v očiach, čiže je to také dosť zaujímavé. Ale je toto práve islandské počasie, takže tá expedícia naberá fakt pravý zmysel. A teraz by som sa chcel presunúť do Viking Park, ktorý je asi 3 hodinky odtiaľto. A čo som pozeral, tak už by sa malo zlepšiť aj počasie a malo by byť aj slnečko, takže sa veľmi teším a hlavne dúfam, že sa zbavím už tohto vetru, nech môžem troška aj pustiť drona a spraviť si krajšie zábery. Takže uvidíme. Ako som sa začal presúvať smerom dole na juh, tak som išiel aj popri Diamond Beach a rozhodol som sa, že tu zastavím, lebo toto vidieť na vlastné oči je niečo neskutočné a určite odporúčam, ak sa sem niekedy vydáte, nezastavujte na prvom parkovisku, pretože tam je strašná plnka a o kúsok ďalej máte také menšie parkoviska, kde sa dá zastať a budete tu takmer sami.
A ako som povedal, tak som aj prišiel do Viking Parku, kde mi konečne počasie prijalo a mám konečne slniečko a v podstate aj bez vetrie, čiže už som konečne vyťahol drona a spravil nejaké zábery. Akurát teraz čakám, nech sa troška preriedia tí ľudia, lebo ich je tu strašne veľa a chcel by som spraviť zo pár záberov aj s foťákom. Takže na to teraz čakám a hlavný dôvod vlastne prečo som tu je jaskyňa v tvare takého škriatka, alebo ako by som to nazval, v podstate nejaká postavička zo Star Treku, čiže keď to budete vidieť, určite to budete všetci poznať a pripomenie vám to, ale ako naživo to vyzerá fakt brutálne a ešte spojení s týmto čiernym pieskom a s celým okolím, ako to tu vyzerá, je to fakt brutálne. Takže z toho mám nesmiernu radosť, že sa mi sem podarilo prísť a teraz vlastne už len počkam na nejaké lepšie podmienky a potom následne by som sa chcel presunúť ešte na ďalšiu čiernu pláž, ktorá je asi zhruba pol hodinku odo mňa. Tam by mi mohol vyjsť nejaký ten západík, aspoň v to dúfam, že to počasie vydrží dovtedy a nakoniec sa už potom presuniem už len niekam do kempu, kde zakotvím a ráno budem pokračovať. No a ako ste si mohli všimnúť, tak idem v podstate po juhu ostrova, celý ten spodok a všetky tie známe lokality, ktoré existujú a určite ich všetci už poznáte. A žiaľ, inak tomu asi nebude kvôli počasiu, nakoľko mal som viac v pláne ísť do vnútrozemia a nedržať sa týchto známych lokalít, ale to počasie mi to momentálne nedovoľuje, takže sa zatiaľ držím tohto plánu. A ak sa mi to podarí, ešte zajtra vydrží počasie, tak snáď by som troška aspoň zbehol do toho vnútrozemia. Akože ja neviem, čo je toto dneska za deň, ale konečne sa mi tam uvoľnilo miesto, všetko, tak som potočil s dronom, úplne super zábery a už sa vraciam na hlavnú cestu a robil som si ešte nejaké zábery na auto a vybila sa mi baterka, tak som po vode pristal s dronom, vymenil baterku a zrazu dron prestal fungovať. Úplne mu zlyhal gimbal a nedokážem ovládať kameru, takže som úplne natešený a dúfam, že sa mi to podarí nejak opraviť, lebo ak budem bez drona, tak ma šľak trafí. A pritom toho drona mám asi 2 mesiace, čiže úplne super. Toto mi totálne napravilo chuť po tom dronovi a je to úplne to, čo som potreboval, takýto nádherný západ a konečne mať to svoje slnko a poriadne si zafotiť. A podarilo sa mi spraviť aj zo pár záberov takto na foťák, čiže dúfam, že to bude použiteľné a bude to dobre vyzerať, ale som nesmierne šťastný, že sa mi sem podarilo prísť takto na poslednú chvíľu a užiť si to. A keby ste chceli vedieť, tak som pri majaku Dirholai a presne úplne neviem, ako sa to číta, tak to radšej dám do popisu videa. A úplne toto je za mňa asi tá najkrajšia pláž, ktorú by ste mali navštíviť, keď tu budete. A ešte pri takýchto podmienkach, keď sa vám to podarí, tak to bude úplný top. Takže ja si idem nájsť nejaké miesto na kempovanie a vidíme sa ráno.
pecka. Dnešnú noc som strávil pri Skogafose, kde sa nachádza priamo aj kemp. A kemp na noc vychádzal asi 12 € bez sprchy, čiže so sprchou by vyšiel zhruba takisto ako ten predtým nejakých 17 €, čo je celkom tiež v pohode. A popravde akože nechcel som chodiť do kempov, no ale keďže tie lokality majú priamo hneď kempy a môžete ráno stať a utekať priamo na miesto a robiť fotky, videá, tak je to úplne super. A poďalšie aspoň som chránený, že nespím hoci kde a nemôže ma nikto zgúbať, takže o to lepšie. Lenže som musel stávať úplne hneď skoro ráno na východ, aby som vôbec niečo natočil, pretože ľudí tam bolo strašne veľa a boli 2 stupne ráno, čiže absolútne sa mi nechcelo stávať a vyliezť z toho teplého spacáku, no ale žiaľ Bohu, musel som, no a vlastne bol som na Skogafose hneď kvázi ešte pred východom a teraz som bol na Kvernufose, ktorý sa nachádza asi 1,5 km iba od tade, čiže treba si to spojiť a využiť to počasie a všetko, keď už ste tu. A popravde, keď som prišiel na Kvernufos, tak tu boli len 2 autá, čiže som to mal v podstate celé sám len pre seba. Až teraz, keď odchádzam o nejakej 10:00, tak tam prišlo zo pár ľudí. No ale dobrá správa je, že tu na tomto vodopáde sa mi podarilo opraviť drona a už funguje. Čo mu ale nerozumiem, tak mu vadí filter na šošovke, ktorý by som tam chcel mať kvôli lepším záberom, ale tak čo už, dron si nevina vyberá a lepšie aspoň nejaké zábery, aj keď v automatike ako žiadne. Tak ja som sa už konečne vybral do toho vnútrozemia, pretože tam, kde som chcel ísť pôvodne, tak už bolo strašne veľa turistov a povedal som si, že aj tak teraz nepršalo 2 dní a je pekne slnečno, tak to využijem a je aspoň menšia pravdepodobnosť, že by som niekde zaviazol alebo tak. Takže to idem vyskúšať a hneď ako som sem vstúpil, tak už rozumiem, prečo majú tie islandské autá asi dvojnásobne väčšie gumy, pretože tu je to celkom extrém a idem v podstate po ceste, ktorá je označená písmenom F a to znamená prašné cesty a na tie nemôžete ísť iba s polnom predných kolies, ale iba so štvorkovkou. Takže som zvedavý, čo ma čaká a pevne verím v to, že dobre obídem a hlavne sa teším, že si konečne dám taký offroad, keď už je to tu povolené. No tak na toto mi už celkom dosť lepí.
Zišiel som asi do polky tej rieky, ale už to začínalo byť príliš hlboké, takže radšej to vzdávam a nejdem pokúšať osud. Aj keď ma to celkom mrzí, pretože zhruba asi 5 km tam sa nachádza taký zelený kopec, ktorý som si chcel strašne odfotiť, pretože je na takomto čiernom piesku a vyzerá to akože fakt nádherne, no ale nebudem pokúšať osud, lebo fakt táto Honda nie je stavaná na takýto terén. A doteraz jediné, čo som tu stretol, tak boli Land Cruisery, proste poriadne offroady. Takže není iná cesta, iba vrátiť sa naspäť a asi niekde zastanem a spravím si aspoň kávu a troška si oddychnem. Pretože, ako si môžete všimnúť, absolútne nikto tu nie je. Je tu boží kľud, žiadny turista, takže aspoň si doprajem troška oddychu. Keďže mi nevyšlo to vnútrozemie, povedal som si, že sa vrátim naspäť do civilizácie a odškrtnem si posledný vodopád, ktorý som chcel strašne vidieť, a to je Seljaland Foss, ale je to tu horšie ako na Václaváku, je tu strašné kvantum ľudí a popravde nedá sa ani nič natočiť, nie to ešte fotiť, lebo keby som to chcel retušovať, tak ma asi porazí. Ale tak čo už, aj to je Island a ja to beriem, dnes je krásne posledný deň, kedy má svietiť slnko, zajtra sa to má pokaziť, takže všetci to chcú využiť a popravde za chvíľku zapadne slnko, takže nevidím to dnes nádejne a zajtra už plánujem byť úplne niekde inde, takže asi toto miesto odškrtnem, ale čo to má pozitívum, tak aspoň som kúpil nejaké suveníry domov, takže ráta sa to. No tak som sa bol predsa prejsť okolo, keďže už som tu, tak som to chcel aj využiť. A nakoniec sa mi podarilo spraviť aj nejaké zábery, takže nebude až tak veľa retušovania, dúfam, a niečo z toho aj bude. Takže môžem ísť ďalej. Keďže som bol v okolí, tak som si povedal, že sa zastavím aj tu a tým je Vrak lietadla, ktorý určite všetci dobre poznáte. Je to asi to najznámejšie a najikonickejšie miesto na celom Islande. A
Popravde toto miesto bolo asi ako prvé, ktoré som chcel navštíviť ešte pred pár rokmi, keď som začal o Islande snívať. Takže som si splnil aspoň taký malý cieľ, aj keď už teraz je to veľmi prepálené miesto, ale za mňa určite krásne a veľmi fotogenické hlavne, aj keď prišiel som sem skoro ráno, aby som tu bol sám, čiže som prišiel ešte po tme a dúfam, že sa mi niečo aj podarilo natočiť, nafotiť, lebo celkom bolo šero. A teraz sa už vraciam pomaličky naspäť a už sem chodí dosť veľa ľudí. Takže myslím si, že som to vychytal úplne dobre. A čo sa týka trasy sem, tak zaberie vám asi 50 minút, má to niečo okolo 3,5 km, čo nie je až také hrozné, aspoň pre mňa. Ja som celkom rád, že som sa konečne aj prešiel. A treba ešte mať na pamäti, že za parkovisko sa platí, tam je poplatok nejakých 5 eur, myslím. A ešte jedna informácia, ak by ste si to chceli uľahčiť, tak sem chodia aj offroadové autobusy, ktoré vás sem dovezú, ale o tom čase tu už bude strašne veľa turistov, takže odporúčam to zvážiť a ideálne vydať sa sem skoro ráno, tak ako ja, aby ste si to užili. Momentálne som na vodopáde High Falls a ako si môžete všimnúť, tak sú tu dva vodopády hneď vedľa seba a mám nesmiernu radosť, pretože milujem vodopády a nevedel som o tom, že sú dva vedľa seba, čiže ma to veľmi potešilo a popravde je to asi zatiaľ najkrajšie miesto, ktoré som navštívil na Islande, lebo jednoducho milujem tie vodopády a má to tu neskutočné čaro. Plus ešte ten kaňon, do ktorého to padá, je to fakt neskutočne nádherné. Takže ak budete mať cestu, určite sa tu zastavte. Akurát treba mať na pamäti, že sem vedie offroadová cesta, takže vstup iba so štvorkolkou. A určite by som to neriskoval s nejakým obyčajným autom, pretože videl som zo pár odvážlivcov, ktorí sem prišli z nejakou Killseed a podobne, ale to už je celkom dosť trúfalo na to, kde sa nachádzame a platiť si nejaký odťah alebo niečo, ak sa stane, to sa troška predraží tá dovolenka, čo je škoda. Takže asi toľko k tomu. Ale mám nesmiernu radosť, veľmi sa teším a takéto miesta priam zbožňujem, takže určite, ak budete mať cestu, zastavte sa. A nedalo mi to, idem ešte priamo dole k vodopádu, pretože už keď som tu, tak menšia prechádzka nezaškodí a popravde po tých 4 dňoch, čo som presedel v aute a presúval sa, tak mi to neskutočne dobre padne a dnes už bude nejakých 10 km na rach, takže sa veľmi teším. A z hora, z výhľadu sem dole priamo k vodopádu je asi pol hodinka chôdze a zhruba 1 km, takže nič náročné a určite už keď ste tu, tak sa to oplatí. Tak a ja som nakoniec včera strávil pri tom vodopáde asi 4 hodinky, pretože som si dal takú menšiu túru a náravne som si to užil, lenže už som mal večer toho dosť, tak som si povedal, že sa pôjdem niekam okúpať do tých horúcich prameňov a zhodou okolností jeden som mal po ceste, ale už keď som tam prišiel, tak bolo plno.
Takže som si našiel kemp a dal si sprchu, jedlo a úplne som sa na to už vykašľal večer a chcel som iba oddychovať. A popravde dnešný deň som začal presne s tým istým a povedal som si, že už po tých 5 dňoch si dám taký dovolenkový mód a viac menej kašľam na nejaké body, čo mám a iba tak chodím. Každú chvíľu niekde stojím, ako aj teraz, a užívam si proste tú krajinu. A ráno som vlastne začal tým, že som zbehol na ten hot spring, Runalauk, alebo tak nejak sa to volá. A bol som tam úplne sám, pretože otvárajú až o nejakej 9:00 a ja som tam prišiel zhruba o 7:00, čiže som si dal ranné kúpanie a úplne som si to užil, pretože fakt nikoho tam nebolo a v tej prírode je to úplne nádherné. A keby ste tam išli v normálny deň, povedzme od 9:00 do 10:00 to majú tuším otvorené, tak platíte za vstup 2000 islandských korún, čo je v prepočte 12-13 eur. A potom si to určite už tak neužijete. Ale to platí asi pri všetkých miestach, ktoré tu chcete navštíviť. Choďte tam radšej ráno, kým tam není veľa ľudí a užijete si toho viac. No a potom som sa vlastne vybral smerom na Kirkjufell, kde som ešte po ceste zbadal taký čierny kostolík, tak som si ho išiel pozrieť. A potom som sa už vydal smer Kirkjufell, kde som si spravil zo pár fotiek, troška som sa prešiel a momentálne už viac menej smerujem hore na sever, kde mám ešte zo pár bodov, ktoré si chcem pozrieť, takže idem tam a fakt už iba taká tá pohodička. Užívam si tieto posledné dni tu na Islande a hlavne sa snažím nasať čo najviac tú krajinu a nejak sa nenaháňať a nebyť stále iba za volantom. Akože vodopádov som videl už celkom dosť, ale tak na Islande ich je strašne veľa. A tento som mal po ceste, tak som si povedal, že sa tu zastavím. A je to vodopád Godafoss. Je to vraj vodopád bohov, takže tí, ktorí ste videli Vikingov a podobné seriály, budete určite vedieť. A keď budete mať cestu okolo, tak sa určite zastavte, pretože každý vodopád sa predsa počíta, no nie? Iba pol hodinku od Godafossu sa nachádza jazero Mývatn, ktoré je fakt nádherné a viem si ho predstaviť v letných mesiacoch, že si tu dám dáky kemp a užijem si pohodičku pri tomto jazere. Ale čo tu mňa akože najviac zaujalo, sú krátery v zemi, ktoré vyzerajú fakt brutálne z drona, čo som mal už možnosť vidieť na nejakých fotkách. Ale samozrejme je tu zákaz dronovania, takže ja sa pokúsim nájsť nejaký iný kráter, pretože viem, že ich je tu viacej. A skúsim nájsť také miesto, kde sa bude dať pustiť dron a nebude tam zákaz. Pretože z výšky to vyzerá fakt super.
okolí Mývatnu si odporúčam nechať možno aj jeden celý deň, pretože tam je toho veľa čo objavovať, ako napríklad tie zelené krátery, a jeden som dokonca našiel hneď oproti a to bol taký velikánsky čierny, na ktorý sa dalo aj výjsť, takže to bola pecka. A hneď za kopcom máte bubľajúce blato, čo mňa až tak veľmi neoslovilo, ale na fotkách to vyzerá celkom zaujímavo, takže ak sa vám to bude páčiť, určite sa tam zastavte. Potom som chcel ísť na Kraflu, čo je tiež asi zhruba 8 km odtiaľ, lenže tam padla taká hustá hmla, že sa absolútne nedalo nič vidieť, takže som sa otočil a vzdal to. A po ceste máte ešte termálnu sprchu, čiže ak by ste sa chceli okúpať, treba to využiť, pretože voda je celkom dosť teplá. A momentálne som vlastne prišiel na ten známy kaňon Stugol Eel, alebo tak nech sa to volá. A v podstate je to moja predposledná zastávka a keďže má zajtra už pršať, tak to chcem ešte dneska využiť. Takže dúfam, že sa mi ešte podarí niečo natočiť, ale už pomaličky za chvíľu bude zapadať slnko. Takže mám celkom naplnáho a dúfam, že niečo sa ešte teda podarí dneska. Tak a ja sa už nachádzam opäť v Seyðisfjörde, mieste, kde to celé začalo a dnes popravde aj končí. Tých 9 dní mi ubehlo ako voda a ja som si to ani neuvedomil a dnes už odchádzam domov. A povedal som si, že by to chcelo nejak zosumarizovať celý tento výlet a aj Island ako taký. A začal by som asi tým, že ak sa sem chystáte vlastným autom alebo si tu nejaké zapožičať, tak na celom Islande je free camping totálne zakázaný, čiže ste odkázaní na kempy a podobné zariadenia, prípadne nejaké hotely. A keď už som to načal, tak kemp vychádza na noc nejakých 12 až 15 eur v priemere. Zvyčajne v tom máte aj nejakú tú sprchu, elektriku a podobne, ale niektoré veci a v niektorých kempoch sú za príplatok. Čiže treba s tým rátať a tým pádom sa tento výlet troška vie aj predražiť. A keď som to načal, tak určite musím odporučiť aplikáciu Park4Night, ktorá ma niekoľkokrát zachránila, pretože častokrát sa ocitnete tak, že už je večer, hľadáte si niečo na noc a neviete absolútne nič nájsť. A táto aplikácia mi veľakrát našla nejaké zaujímavé miesta a mohol som si tak vybrať niečo v dobrej cene a hlavne niečo pekné, kde aj chcete stráviť tú noc. A prešiel by som tým pádom ešte ku počasiu. Ako všetci už viete, Island je strašne premenlivá krajina a to počasie sa to mení každú chvíľu. Buď fúka, buď prší, občas sa mi stalo, že tu aj snežilo, čiže treba na to myslieť a odporúčam sledovať či už na Instagrame alebo si stiahnuť aplikáciu Safe Travel Island, kde budete mať všetky informácie a upozorňujú vás na to, keď sa blíži nejaký silný vietor alebo nejaká výchrica, či už niečo podobné, a dokonca tam aj upozorňujú na to, ak sa nejaká cesta uzavrie, aby ste tam zbytočne nejazdili a tým pádom nemíňali zbytočne benzín a čas. A Island ako taký, je to veľmi vďačná krajina pre fotografov a videotvorcov, lebo sami to vidíte, proste tá krajina je úplne niečo iné, ako sme zvyknutí, a keď vidíte ten čierny piesok, tie vodopády, niektoré miesta a tak ďalej, proste je to strašne krásne a strašne fotogenické. A ja som si to nesmierne užil, ale keď mám pravdu povedať, tak mi prišlo troška ľúto, akou formou sú tie miesta riešené. Pretože celý Island je pre mňa strašne turistické miesto a je to troška smola, pretože viacej času strávite za volantom ako chodením na tie miesta samotné. Pretože všetky tie známe miesta, čo poznáte, tak sa k nim dopravíte autom, sú tam parkoviská, vy len vystúpite a už ste na danom mieste. Čo znamená veľa turistov a je to troška smola pre fotografov, pretože
urobiť nejakú fotku bez ľudí je takmer nemožné. Musíte na tie miesta chodiť hneď skoro ráno a niekedy ani to vám nepomôže a popravde, ak to robíte týždeň, 2 týždne v kuse, že stávate o 5 ráno, dajme tomu na východ, aby ste tam nemali ľudí, tak už je to potom celkom aj dosť vyčerpávajúce. Čo sa stalo aj mne, a ku koncu týždňa som už toho mal celkom dosť a už som viac menej na to kašľal. A len tak som si užíval celkovo tú krajinu a nechodil som až tak na tie známe miesta. Takže ako vravím, na jednu stranu to je fajn, pretože dokážete obísť celý ostrov za povedzme týždeň a vidieť toho strašne veľa. No na druhú stranu mi tam chýba ten aspekt toho, že si musíte niekam vyšlapať a popravde tú fotku si tak zaslúžiť. Ako som to mal napríklad v Norsku, kde kým som niekam vyšlapal a niečo videl, tak som asi 5-krát nadával. A mal som toho dosť, že prečo som tam a tak ďalej, ale potom si to o mnoho viacej vážite, keď si to vyšlapete a vidíte tú nádheru pred sebou a ešte popravde ideálne na východ, keď ste skoro stávali a proste dáte si tú námahu a všetko. Čiže za mňa toľko k tomu a Island určite odporúčam, ak budete mať cestu alebo plánujete, určite to tak spravte, pretože je to fakt nesmierne nádherná krajina, ktorú určite ešte niekedy navštívim, ale z mojej strany ja sa už budem viacej sústreďovať asi na to vnútrozemie, pretože to je také menej dotknuté turistami a chcel by som to preskúmať, ale to už si vyžaduje troška viac offroadové auto a tá moja Honda není až tak na to stavaná, aby som mohol brodiť také veľké rieky, však to ste videli. A asi toľko k tomu jednoducho. Ja som si to užil, dúfam, že sa vám páčilo video a ja už sa idem pomaličky chystať na trajekt, pretože ten je už tu za mňou. Idem sa pobaliť a večer o 8 nasadám na trajekt a mierím smer Dánsko, kde budem za 3 dní a tam by už mala začať taká tá moja fakt, že dovolenka, kde si budem užívať ten free camping a iba tú pohodičku. Takže odo mňa toľko toho a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čaute.